Hovorí sa, že mladých ľudí choroby obchádzajú. Táto ale nie. Celý svet si dnes pripomína zatiaľ nevyliečiteľné ochorenie sklerózu multiplex. Trápi už 15-ročných. Prichádza nečakane a dokáže zaskočiť aj v mladom produktívnom veku. Začalo to v 15 rokoch môjho veku. Bral som to tak, ako to prišlo. Deň pred svadbou mi začali trpnúť končeky prstov. Pán Andrejčák mal vtedy 25 rokov a študoval na vysokej škole. Nasledovali ďalšie typické príznaky pre sklerózu multiplex. Potom som mal problém so zrakom. Medzi prvé príznaky patrí bolesť alebo píchanie v končatinách, problémy s chôdzou, rečou a zhoršená motorika. To sú prejavy, ktoré samozrejme nie každý, kto má takéto prejavy, musí mať sklerózu multiplex. Treba urobiť veľmi serióznu, dôslednú diagnostiku. Choroba postihuje nervový systém najčastejšie ľudí od 20 až 40 rokov, pričom častejšie sú to ženy. Myslím si, že i hormonálna sféra, ktorá je odlišná u ženy a u muža, hrá svoju úlohu. Fajčenie vraj môže prispieť k zhoršeniu tohto ochorenia. Prečo a akým kľúčom si choroba ľudí vyberá, ale nikto nevie. Ja som taký optimista, že nič ma nemôže len tak zlomiť a skleróza multiplex není dôvod na to, aby som sa nejako rozhodil alebo podrezal si žily. Choroba zatiaľ patrí medzi nevyliečiteľné. Pacienti sa tak môžu spoľahnúť na lieky a na odborníkov, ktorí pracujú na výskume v tejto oblasti. Michal Bujna a Soňa Cipínová, televízia Markíza.